Oslavy patróna poľovníkov sa organizujú v rôznych regiónoch Slovenska. S kamerou sme navštívili Humenné, Kolárovice a Slávnicu. Deň svätého Huberta vždy začíname svätohubertovskou svätou omšou, pretože tá je takým poďakovaním, ten základ. Odovzdávali sme poľovnícke vyznamenania našim poľovníkom za významné zásluhy o rozvoj poľovníctve. Mali sme vyhodnotenie pohára prezidenta klubu chovateľov tatranských duričov. Venujem sa poľovníckej kynológii 50 rokov. Poľujem 52 rokov a vždy som mal od 19 rokov, vždy som mal psa. Týmto tatranským duričom som najviac spokojný. No. Našla mi už jelena, našla mi tri jelenice, našla mi šmolku. Hej. Čiže prosto vie dohľadať, nechodí ďaleko. Tento nápad vyšiel niekedy v roku 2005, že robiť ten Deň svätého Huberta aj tu Humenom. Bol založený spolok svätého Huberta. Naša regionálna organizácia a obvodná poľovnícka komora vlastne gazduje na troch okresoch. Humenné, Medzilaborce, Snina. V Kolároviciach pri Bytči zorganizovali jubilejný ročník. Máme už 20. ročník týchto svätohuberských slávností. Patrí sa na začiatku poďakovať našemu miestnemu sochárovi, pánovi Mičenkovi Milanovi, ktorý viac menej mal takýto nápad, prišiel s tým nápadom za mnou, že čo na to poľovníci, my samozrejme sme boli ochotní. Podporili sme ho, zohnali sme kmeň topola, trošku musel byť taký vykrivený, ale zohnali sme ho a on sa podujal na to a vytesal do tohto kmena, ktorý má myslím 4,5 metra alebo 5, tak vytesal do toho sochu svätého Huberta. Tí, ktorí sem prišli, prišli nie kvôli nám, ale kvôli tomu, že ich tu priviedol niekto iný. A ten Hubert, to je len nám povedaný a námi vysvetlený dôvod, prečo sme tu. V podstate v tom Božom na to, aby nás Boh posilnil. V tom danom okamihu, v tej prítomnosti, v tom prítomnom čase. Tu a teraz. V duchu kresťanských tradícií sa niesla oslava patróna poľovníkov aj v Slávnici na Považí. No okrem hlavnej kaplnky svätého Huberta tu máme vybudovanú aj historickú tabulu o histórii tejto osady, ktorá je tu viac ako 110 rokov, 111. Postupne sa tu budovala hodinová brána milostí, kde je takisto výjav svätého Huberta. Ďalej máme tu takú oddychovňu pre hubárov a tí, čo sa tu zastavia, aj keď prší, aby sa mali kde skovať, vyhliadku Hubertovu. Je to taká menšia rozhľadnička. Naplňa ma toto miesto pokojom a dúfam, že aj všetkých návštevníkov, ktorí sem prichádzajú, sú veľmi pekné, dobré ohlasy a ľudia sa tu cítia dobre. Je tu ticho, pokoj, kľud a to hlavne v dnešnej uponáhlanej dobe všetci potrebujeme.